vás aj chcem vás uvoľniť prvého videa z balíka. Mám to trochu rozmazané, ale dúfam, že vám to nebude vadiť. Zahráme si v kreatíve, kde už mám niečo postavené, ale treba to dostavať a také. A ukážem vám, čo som postavila, čo sa mi tu vygenerovalo. Je to flat, takže čistý svet, že tu nie sú žiadne kopce, ani nič, ani stromy. A generujú sa vám dediny. No a mne som vygenerovala tiež nejaká dedinka, ktorú vám hneď dostavujem šatňu, ukážem. Takže, vidíte dobre? Že tuto mám dedinku. Tu je moja škola. Idem k nej, ukážem vám školu. Takto tu je škola. Tu je môj učiteľ, ktorý je keby mesiar. Potom ďalej už je noc, tak ja vám to ukážem ráno. Už je ráno a my sa môžeme pustiť do toho. Takže vlastne sme, ale toto video bude kratšie, lebo prosto mi to nevychádza, aby som to dala na YouTube a mi to nestihlo, lebo mi iPad povie, že No takže toto je banka, tu sú bankári, pastier, knihovník a kováč nástrojov. To sú bankári. Ďalej, tu mám Iron Golema, ako vidíte. Tam. Ďalej tu je, toto je šachtika. Restaurant. Má tuto vedni jedlo. Chcem napríklad melón. A on vám povie. Jeden melón, prosím. Jeden gold. Dobre. Tak, zaplatíme mu a môžeme si zobrať melón. Ďalej, tu je dom. No, dom vám netreba ukazovať. Takže tu mám koňa, tu je hrob. Tuto sú prekažky pre koňa. Tuto je futbalové ihrisko, tam je šatňa a tuto vidíte rebrika na plochu. No a z tej budete pozerať na ihrisko. Ešte tu mám stromový sad a kriky. A tu je také jazero. To je diel všetko. V druhom dieli si toto isté spravíme a tam si zahrám síce sama so sebou, si zahráme futbal. Takže zatiaľ čaute a teším sa na vás u druhého dielu. Pa, pa.